Šampióni a favoriti vo svojej kategórii. Len to najlepšie, čo na Slovensku máme, ukázala Národná výstava hospodárskych zvierat, ktorá je súčasťou výstavy Agrokomplex už po 13. krát. Podujatie oficiálne otvorila ministerka pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Gabriela Matečná. A potešením, že sme tu v takomto veľkom počte, pretože musím povedať, že tí, ktorí chovajú zvieratá, starajú sa o zvieratá, sú tí, ktorí nám, spotrebiteľom, dávajú dobre kvalitné meso, dávajú nám kvalitné mlieko a mliečne výrobky, zároveň sa starajú o našu krajinu a agronómom, čo málo kto hovorí, pre agronómiu produkujú to najvzácnejšie, čo pôda potrebuje, a to je organická hmota. Za to si naozaj všetci chovatelia zaslúžia veľký potlesk a aplauz. Naozaj krásnemu sviatku všetkých chovateľov a poľnohospodárov netreba veľa slov, tak dovolte mi, aby som týmto oficiálne túto 13. ročník výstavy hospodárskych zvierat otvorila a vám popriala krásny zážitok pri prezentácii tých najkrajších kusov, ktoré na Slovensku máme. V mene Národného výstaviska Agrokomplex ďakujem chovateľom, chovateľským zväzom, inštitúciám a vystavovateľom, ktoré sa podieľajú na organizovaní tohto návštevnícky veľmi úspešného podujatia. Tradične táto výstava láka svojimi expozíciami celé rodiny s deťmi a tak zabezpečuje pozitívny vzťah ďalších generácií k živočíšnej výrobe. Počasie sme pre vás objednali pekné, preto verím, že si pestý program užijete. Takže ešte raz návštevníkom prajem príjemné zážitky a pekný pobyt na Národnom výstavisku Agrokomplex. Ďakujem veľmi pekne. Je to vynikajúca dojenica, prvôstka, pán hodnotiteľ, rozhodca z Českej republiky nenašiel na nej žiadnu exteriérovú chybu. Áno, čiže komplexné zviera s krásne utváraným vemenom. Vidíte, že to vemeno je skoro meter nad zemou. To je to úžasné, keď základňa vemena je vysoko, aby to zviera mohlo mať kvalitné mlieko pre nás všetkých, pretože chceme, aby sme pili čo najviac domáceho kvalitného mlieka. Volá sa Montgomery, pochádza z Holandska, ale pochádza z embria s pôvodom Spojených štátov amerických. V pondelok mal jubileum 3 roky. Poprosím o predvedenie najlepšiu jalovicu, ktorá je takisto z tohto podniku, je vynikajúcou v type, takisto bola hodnotená ako zviera, ktoré bude mať predpoklady pre vysokú, výbornú a dlhodobú produkciu, aby Slovensko bolo v produkcii mlieka, poviem, že znova sebestačné, pretože už nie sme sebestační, hlavne v produkcii zložiek, v produkcii tuku a bielkovín, čiže v produkcii masla a syrov už nie sme sebestační. Je to naše národné plemeno uznané v roku 1982, je to šampión nákupného trhu v Liptovských Revúcach a takisto šampión Národnej výstavy hospodárskych zvierat, čiže najlepší barán tu na výstave. Má iba rok, takmer rok a pol a napriek tomu váži už 87 kg. Prichádzajú dve mladé zástupkyne kozičiek plemena Biela krátkosrstá, obsadili tu na výstave prvé miesto. Medzi návštevníkmi veľmi obľúbenú výstavu uzavrela kráľovská štvorilka v podaní jazdcov a koní z národného žrebčína Topolčianky. Thank you.
Borovka patrí k výsadám národným festivalom. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť.